V sobotu 15. novembra sme si opäť pripomenuli jednu z našich dávnych tradícií. Už po 24. raz Holíč a jeho návštevníci prežívali sviatočnú atmosféru Martinského jarmoku. Centrum mesta sa ako každoročne v tomto období premenilo na jedno veľké trhovisko, zaplnené stánkami s najrôznejším tovarom a výrobkami. Námestie Mieru i námestie svätého Martina s prilahlými ulicami ovládol od skorého rána čulý ruch, znásobený množstvom prichádzajúcich ľudí. Podľa odhadov i množstva zaparkovaných automobilov, lemujúcich v dlhých radoch hlavné cesty i viaceré bočné komunikácie, bolo zrejme, že tohtoročný jarmok bol z pohľadu množstva návštevníkov rekordný. Rekordným za ostatné roky bol aj počet stánkov, ktorých si predajcovia rozložili viac ako 300. Tí najvzdialenejší prišli až z Poľska a Maďarska, ale tiež od Košíc či z Ostravy. Po príbežnom sortimente boli príjemným spestrením jarmočnej ponuky výrobky ľudových remeselníkov. Nechýbali ani stánky, ktoré návštevníkom pripomenuli blížiace sa vianočné sviatky. A keďže v Holíči boli aj hody, predovšetkým pre tých najmenších boli pripravené kolotoče a ďalšie zábavné atrakcie, vrátane sokoliarov či možnosti povoziť sa na koníkoch. Ako ste spokojní s atmosférou, možno s ponukou predajcov na tohto ročnom jarmoku? Á, som spokojný. A ste si stačili už niečo kúpiť? Á, surové korbačky. Už sme si kúpili domácu fazulku, ešte ideme pozrieť na med. My také domáce bereme, odtiaľto. Taký ešte tu tuším nebyl, co tu bývame 49 rokov. A ste si stačili vybrať z ponuky predajcov? Varečky. Aby nebyli také černé doma, ale také trošku inačí. Nádhera, pekne, počasí nám vyšlo, tak úplne to úžasné. Ďakujem. A vybrali ste si z ponuky predajcov niečo? Určite, hlavne z tých domácich výrobkov, to sa nám páči a vlnené nejaké veci a tak, dobre. A teraz som si našiel tu priateľu, tak sme si dali trošku medoviny. Chvála Bohu, počasie praje, pretože je posunuté leto, alebo neskôr aj jeseň. Chvála Bohu, je tu radosť cítiť. Obdivujem tie výrobky, ktoré tu nás ponúkajú a som rád, že teda ľudia sa ešte venujú takéto činnosti tradičnej. K obohateniu jarmočného dňa opäť prispela aj stredná odborná škola na námestí svätého Martina. V rámci dní otvorených dverí mohli návštevníci okrem iného ochutnať zabíjačkové i kačacie špeciality, zakúpiť cukrárenské výrobky a najmä motoristi využili možnosť výmeny zimných pneumatík. Bohatý jarmočný sortiment doplňali tradičné i menej tradičné jedlá a nápoje, ktoré obzvlášť dobre chutili pri počúvaní country kapely Dance Ranch. Veľkým lákadlom boli i tohto roku už neodmysliteľné domáce pečené dolnozemské klobásy, ktoré priamo pred zrakmi návštevníkov pripravovali a ponúkali priatelia z partnerského mestečka Hložany. Klobásy znamená sú obľúbené, pretože sú svinské a sú robené na taký starý spôsob, ako naši starí pred 105-200 rokmi robili. Znamená, to je len tá sladká aj horká paprika, sušená, starý spôsob. Soľ znamená rosť aj cesnak, aj normálno bravčové meso. Najpotom to dáme tu na rošt, aj normálno Holičania si to už obľúbili, tak to už tradične tu podávame, znamená každý martinský jarmok. Všetko to vy môžete dostať u nás napísané, ale to, čo my prinášame z Ložia do Holiču, plnú lásku, radosti a potešenia, to sa nedá tu prichystať. Musíte počkať na nás a potom bude tá klobása mať pravý zmysel a pravú chuť. Návšteva priateľov z Vojvodiny bola príležitosťou nielen k tradičnej účasti na tomto jarmočnom podujatí. Tentoraz sa niesla v znamení 10. výročia podpísania partnerskej zmluvy medzi Holíčom a Hložanmi. Jednoznačne ten prienik tam vidím a hovoril som to už aj minulý, aj predminulý rok, len Brusel sa v tomto smere ešte nerozhýbal. Boli eurovoľby, už konečne stanovená tá Európska komisia, čiže Európska vláda a ja predpokladám, že aj naši priatelia a partnerské mesto, nielen Hložany, ale celá Vojvodina a celé Srbsko budú zakomponovaní do tých predstupových európskych fondov a oni vždy potrebujú, tak jak my v minulosti, toho zrkadlového partnera, čiže tam vidím ten prienik
aj toho investičného a pravdepodobne aj neinvestičného charakteru tie aktivity, ktoré vyplývajú z týchto prestupových fondov. Takže oni majú partnera nachystaného, my budeme maximálne ústretoví, nielen mesto Holič, ale samozrejme aj Trnavský samosprávny kraj, čo je vynikajúci predpoklad k tomu, že pokiaľ sa tie výzvy ukážu, aby sme na jednej aj na druhej strane, oni samozrejme ako líder vždy projektu, my ako partner čerpali čo najviac zdrojov. Môžem povedať, že ma teší, ako ste už povedali, 10 ročia ubehlo. Je to tak rýchlo, že sme možno nie ani vedomí, ale každoročne sa usilujeme, aby sa tá tradícia 10-ročná zachovala a prišli sme senka plní potešenia, plní radosti, že opäť budeme môcť znovu pri príležitosti vášho jarmoka prichystať tie naše klobásy, ktoré verím, že vaši občania, vaši holičania s chuťou a s radosťou, ako je vidno, prichádzajú ochutnať. K obohateniu svetomartinského jarmočného podujatia poprvýkrát prispeli členovia folklórneho súboru Valša. Vo svojich stánkoch na námestí Mieru ponúkli tradičné domáce jedlá z receptúr starých holičaniek a potešili aj peknými ľudovými pesničkami. My sme folklórny súbor a sme nositelia tradícií. Keďže tieto tradície tu dočasne zaspali, lebo zanikli, chceli sme to obnoviť. Navarili sme cibulačku, navarili sme bzúšky, na tá napiekli bzúšky, to sú lekvarové pagáčiky, ktoré sa tu robievali volakedy, a narobili sme cibulové zemiakové tašky. Narobili sme šumajstru, zatiaľ tieto 4 jedlá, že uvidíme, ako sa to bude našim spoluobčanom páčiť. Keď sa to bude páčiť, samozrejme budeme robiť a variť aj naďalej. Chceli by sme to robiť aj tradične. Keby sa nám to podarilo, že by nás podporilo mesto s tou spoluúčasťou, lebo mesto teda zafinancovalo a my sme dali zase prácu a dobrú vôľu, takže keď by nás na budúci rok podporili, zase by sme to určite spravili. My by sme chceli, keď to príjmu naši spoluobčania, veľmi radi to pre nich urobíme, lebo chceme sa zviditeľniť a chceme hlavne zviditeľniť folklór, súbor. Už tradične bol súčasťou jarmočného dňa slávnostný hodový obed, na ktorom sa hostia tento raz išli v spoločenskej sále strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. Okrem predstaviteľov mesta a poslancov mestského zastupiteľstva sa na ňom zúčastnili predseda miestneho spoločenstva z partnerských ložian Jan Bohuš, poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová a predstavitelia rímskokatolíckej a pravoslávnej cirkvi pôsobiacich v Holíči. Gravírovaný pohár a publikácia o Holíči, ktoré prítomným poslancom odovzdal primátor Zdenko Čambal, boli symbolickou vďakou za doterajšiu prácu i pamiatkou na štvoročné pôsobenie v mestskom parlamente.